Ahoj, som Štefan Agašvári. Poďte sa spolu so mnou pozrieť na príležitosť spoločnosti HLBS Network. Niečo o mne. Vždy ma zaujímala a zaujíma elektronika, tak som vyštudoval Vysokú školu elektrotechnickú. Momentálne pracujem ako account manažer v Prahe v oblasti elektroniky pre firmu, čo vyvíja a vyrába integrované obvody. To, čo je na tejto práci nevýhodné, je, že v nej trávim v podstate všetok môj čas. A tak nemám čas na chvíle s rodinou, s deťmi, a mám strach, že mi deti rýchlo odrastú pred očami a ja s nimi v podstate vôbec nebudem. Aj čas s mojou skvelou manželkou ide na úkor práce. A nároky v práci stúpajú čoraz viacej, sme vystavovaní stresu a tlaku dosahovať vždy lepšie a lepšie výsledky. Okrem toho väčšina z nás máme aj neisté výhliadky do budúcnosti, aký bude náš dôchodok, jednak v akom veku to vlastne bude a aký život z dôchodku si budeme môcť dovoliť. No a tak som bol z toho frustrovaný a povedal som si, takto to ďalej nemôže ísť. Začal som hľadať príležitosť a možnosti, ktoré mi vrátia svoj čas späť a dajú mi možnosť zarobiť si slušné peniaze. Našiel som riešenie, o ktorom vám chcem povedať. Riešenie, ktoré poskytuje ohromnú príležitosť oslobodiť sa, získať pasívne príjmy, pomáhať iným ľuďom, možnosť začať tráviť čas s rodinou a cestovať na miesta, kde budem chcieť, kedy a ako dlho budem chcieť. HLBS a príležitosť pre našu finančnú slobodu. Ako by sa vám páčilo nemať šéfa, ráno vstávať bez budíku, ráno bez ciest preplnenej doprave, skvelý produkt, ktorý každý potrebuje, mať čas sám pre seba a svoje koníčky, mať príjem bez limitov a kariérne rásť, pasívny príjem, nízke riziko podnikania, nízke štartovacie náklady do podnikania a robiť niečo zmysluplné a mať príležitosť budovať svoje podnikanie na celom svete. Spoločnosť HLBS Network bola založená v apríli roku 2016 a so sídlom v Anglicku. Je to z dôvodu, pretože to umožnilo jednoduchšie administratívne riešenie okamžite začať podnikať v 202 krajinách. Vedenie spoločnosti je v Maďarsku, kde je aj vývoj a výroba všetkých produktov. A vybudovať si vlastné podnikanie prináša riziko, nemalé investície, hodne vlastného času a návratnosť, ktorá je neistá, alebo môže trvať aj niekoľko rokov. Ale HLBS ponúka nízke riziko v podnikaní, nízke vstupné náklady, žiadne prevádzkové náklady, platobný systém rieši za vás, poskytuje vývoj nových produktov, rieši výrobu produktov najvyššej kvality, poskytuje logistiku do celého sveta, ktorú nemusíte riešiť, skladovanie, reklamácie, školenia, faktúry, účtovníctvo a zákaznícku podporu. Filozofia firmy HLBS je: naša spoločnosť vznikla kvôli zdraviu ľudí. Jej členovia cítia, že ich povinnosťou je pomáhať iným, pomáhať tak, aby ich vlastný život a život iných bol lepší. A peňažná odmena nie je ich cieľom, ale výsledkom ich práce. A vzorec zdravie na tretiu plus harmónia na druhú je HLBS. Ako to funguje? Základy registrácie. Vy sa môžete rozhodnúť, či sa registrujete ako zákazník, alebo máte možnosť registrovať zákazníka, tzv. Customer. Tento má nárok na nákup produktov za zvýhodnenú cenu. Má možnosť zmeniť registráciu na člena, ale nemá nárok na provízie. Člen, member, má takisto nárok na nákup produktov za zvýhodnenú cenu, môže prijímať nových členov a má nárok na provízie. Ako funguje systém HLBS? Štruktúra HLBS začína uprostred spoločnosťou HLBS, ktorá bola založená v apríli 2016. Táto štruktúra je lineárna a je to vlastne časová os, na ktorú sa od pôvodu HLBS v číselnom poradí zapisujú všetky registrácie z celého sveta. Na lineárnej časovej osi sa umiestňujú výhradne len členovia member. Prvý priamy člen je umiestnený na vašej strane, pričom druhý člen na druhej strane, a to vždy automaticky na prvom voľnom mieste na jednej strane. Tak sa pozrieme na to. Vy sa registrujete do systému, niekto druhý Adam sa registruje do systému, takže systém vás zaradí na jednu stranu, Adama na druhú stranu. Váš prvý priamy člen je vždy na vašej strane, na prvom voľnom mieste, takže registrujete do systému Dana, ten je vedľa vás. Registrujete svojho druhého člena Petra, ktorý sa automaticky presúva na opačnú stranu v systéme na prvé voľné miesto.
Potom sa zaregistruje Eva, ktorá ide zasa na opačnú stranu postupne a Adam, pretože registruje svojho prvého člena, tak ide na prvé voľné miesto na jeho strane. Vy registrujete svojho tretieho člena, keďže druhý je na opačnej strane, ten tretí je na vašej strane. A takto to postupne pekne krásne funguje a vytvára sa vlastne časová os, kde uprostred je firma HLBS a generujú sa členovia v systéme na ľavej aj na pravej strane. Unikátny a revolučný systém HLBS. Toto riešenie, lineárne riešenie systému je jedinečné a revolučné. Je to prvý a jediný systém bez konfliktu záujmov. Je to najspravodlivejší systém na svete, pretože všetci sme na jednej osi. Všetci si navzájom podporujeme a firma rastie. A tým rastie aj obrat, z ktorého všetci máme podiel vo forme provízií. A môžete tento systém využívať v 202 krajinách na svete. No, čo ak v systéme je už napríklad 1 milión členov z celého sveta? Nemajte strach. Je skvelé na tom je to, že každý druhý registrovaný nový člen bude v osi vždy len na pozícii za tebou. Takže všetci lídri nemajú inú možnosť, ako registrovať do systému vždy v tejto časovej osi. A tak má tvoja strana 50% celého medzinárodného systému a prístup 50% jeho obratu. Ako začať? Máte možnosť si vybrať zo 4 štartovacích balíkov, ktoré poskytujú veľmi, myslím si, prístupné cenové hladiny od 150 eur už s daňou, 300 eur, 750 eur a 2500 eur. A podľa toho ten balík sa nazýva Basic, Beginner, Professional alebo Business. Celá investícia navyše ide na nákup produktov pre vás podľa vášho výberu, takže táto registrácia ide na produkty. Čo tým získate? Ako sa registrujete, získavate HLBS body? Tieto sú veľmi dôležité, pretože určujú výšku podielu provízií z tzv. Poolu, bazénu podľa kompenzačného plánu. Keď máte balík za 150 eur, získavate HLBS body v hodnote 100 bodov. Ak ste napríklad biznis a idete do toho naplno, pretože v tom vidíte obrovskú príležitosť tak ako aj ja, tak máte každý týždeň k dispozícii 2500 HLBS bodov. Čo je tam ďalšie ešte, ktoré vám vysvetlím, tak je z týchto pool bonusov získavate z obratu 100, 500 alebo nekonečného počtu členov. Aby ste mohli dostávať čo najvyššie provízie, vyberte si čo najvyšší štartovací balík podľa vašich finančných možností. Čo je to aktivita? No, aby sme mali nárok na províziu, musíme byť aktívni. Aby sme boli aktívni, raz za 4 týždne si objednáme produkty v hodnote 1 bodu, čo je 100 eur bez dane. Používaním produktov sa staráme o svoje zdravie, získavame skúsenosti s produktami a o ktoré sa podílime ďalej s ostatnými. Každý si rád nechá poradiť od svojich známych na základe odporúčení a zo skúseností, ktoré títo známi majú. Aké možnosti máte provízií získať od spoločnosti HLBS? Tak sú to v podstate 3 typy. Unilevel, pool a honorár. Unilevel je tak priama provízia, ktorú získavate okamžite registráciou priamych nových členov a zákazníkov. Pool a príjem z aktivít svojich a HLBS členov. V podstate máte príjem z priamých provízií z úrovne 2. a 3. hĺbky členov v systéme vo vašej štruktúre. Unikátne je, čo HLBS poskytuje, sú HLBS Pool, Start Pool a Master Pool. Pre top lídrov ešte Top Leader Pool. Tretia forma je honorár. Je to odmena za lojálnosť a výkonnosť. Ako top líder máte nárok na top líder honorár a každý, kto pracuje v tomto systéme, sa ešte má za účastník o loyalty bonus. Tak sa pozrieme, ako fungujú tie okamžité provízie. Vy registrujete členov, ktorí sú priami a za každého takéhoto člena alebo zákazníka máte 20% províziu. Napríklad registrujete 3 ľudí s 300 eurovým balíkom, tak 20% je 60 eur, tak máte 3 x 60 eur, 180 eur okamžitú províziu po dokončení tejto registrácie a zaplatení registračného objednávky. Za nepriamého člena títo ľudia, keď registrujú svojich priamých, pre vás je to prvý nepriamy, tzv. Druhá hĺbka. A za nich dostávate 10% za registráciu člena a 5% za registráciu zákazníka. Na úroveň
Z 3. a 4. hĺbky pri registrácii zákazníka máte možnosť získať 5% provízie, ak ste už na úrovni manažera. Ak ste na úrovni team lídra, získavate z 3. hĺbky 5% z registrácie člena. Prvý krok, ako začať získavať HLBS Pool, je, že registrujete prvého člena, stávate sa partnerom. Druhého člena dostávate sa na pozíciu Bronze. Tu nám máte už okrem priamej provízie 20%, získavate nárok na podiel z 10% HLBS Poolu. O tom vám poviem za chvíľku. Ak máte 3 členov, ste na pozícii Silver, Gold, Platina. Ako funguje HLBS Pool? Ak máte teda aspoň 2 aktívnych členov, ste na pozícii Bronze, dostanete podiel z HLBS Bronze Poolu. Toto je unikátne v tejto spoločnosti. Ako vidíte, tu ste registrovaní a máme dvoch aktívnych ľudí. Od svojho druhého registrovaného člena každý pondelok dostanete podiel z obratu zo 100, 500 alebo nekonečného počtu členov na tejto vašej strane osy a ako som spomínal, vždy od toho druhého člena. Takže je najlepšie čo najskôr mať registrovaných aspoň 2 členov a okamžite získavate prístup k týždenným bonusom, províziám z v podstate celosvetového obratu členov v HLBS systéme. No už preto je tu dôležité si vybrať za správny štartovací balík, pretože samozrejme, ak máte podiel z obratu zo 100 ľudí alebo z nekonečného počtu ľudí, určite získate dramatický rozdiel v tejto provízii. A ako sa vlastne tento pool naplňuje? Do HLBS poolu systém vkladá 25% čistej hodnoty každej member activity a 10% čistej hodnoty zákazníckych nákupov. Tento HLBS pool je rozdelený na 4 úrovne a podľa úrovne, ako sa nachádzate v systéme, máte nárok na nasledovné provízie. Ako som spomínal, ak máte 2 aktívnych ľudí, ste na pozícii Bronze, získavate možnosť z podielu 10% z tohoto HLBS poolu. Ak máte už 6 ľudí, ste na pozícii manažer, to sa hneď pozrieme, tak už získavate ďalších 5%, čiže dohromady 15%. Ak ste už na úrovni Master, máte ďalších 5%, čiže celkovo 20% HLBS poolu. A ak sa dostanete na úroveň Top Lídra, čo je vrcholný manažmér, získavate v podstate podiel z kompletného 25% HLBS poolu. Pozícia manažer. Takže máme 2 aktívnych členov, sme na úrovni Bronze. My registrujete do 4 nových členov. Registrujeme 1, 2, 3, 4 nových členov. Tým sa stávate manažerom. Od tejto chvíle máte 6 aktívnych členov a získavate teda podiel, ako som hovoril, z HLBS Bronze poolu, z HLBS Manager poolu, celkovo teda 15% a získavate províziu 5% z objednávok od zákazníkov z 3. a 4. hĺbky. Keďže sme registrovali 4 ľudí, alebo keď registrujete 4 a viac nových členov v kalendárnom mesiaci, dostanete podiel zo štart poolu. Čím viac členov s čo najväčším štartovacím balíkom v danom mesiaci registrujete, o to bude vyššia vaša provízia. Hovoríme zhruba o 6,5 000 korún za 4 členov, alebo aj možných 30 000 za 10 a viac nových členov. A systém Start Pool vlastne naplňuje tak, že do neho vkladá 10% každej registrácie člena v danom kalendárnom mesiaci. Tu sa môžeme pozrieť, ako to funguje. Systém vyhodnoťuje počet registrovaných priamych členov, kde minimum je teda 4. Keď máte treba 10, získavate 4 body, ak máte 4, získavate 1 bod. Ďalej sa získajú body za balík štartovací, ktorý si ten váš priamy člen registroval. Ako vidíte, je tam od 1, 2, 4 až 8 bodov. A takisto ešte sú dôležité body, koľko týždňov ste boli v tom danom mesiaci aktívni. Takže napríklad registrovali sme 10 nových členov. Jeden si vybral 2,5 000 eurový balík, 2 750 eurový balík, 3 300 eurový balík a 4 150 eurový štartovací balík. Takže sa
vypočítame 1x8 bodov za 2500 eurový balík, 2x4 body za 2 750 eurové štartovacie balíky, troja si registrovali 300 eurový balík, takže 3x2 a plus 4x1. Ďalej, registrovali sme 10 ľudí, máme 4 body a boli sme 4 týždne aktívni, takže máme 4 body. Takže to vychádza 26x16, máme 416 bodov. A čo to pre nás znamená? Pre nás to potom znamená to, že sa vypočíta celková suma peňazí v danom púle, videli sa celkovým počtom bodov, kto mal na to nárok a za každý tento jeden bod sa potom vynásobí vlastne vaša suma počtom vašich bodov a takto sa vypočíta suma na váš štart púl. Team leader. Máme teda 6 ľudí ako manažér, keď máme 7 aktívnych ľudí a členov vo svojom systéme, sme na úrovni team leader. Od pozície team lídra získavame navyše 5% províziu z registrácie člena z 3. hĺbky. Team leader je kľúčová pozícia, kľúčová úroveň, pretože z tejto pozícii sa odvíjajú všetky ďalšie kariérne postupy. Mať 7 členov čo najskôr je prvotným cieľom a správnou cestou, ako úspešne kariérne rásť. Príklad, ako môžete zarobiť. Tak si uveďme príklad. Sme na pozícii team lídra. Máme 7 aktívnych členov. Pracujeme tento mesiac popri práci a máme iba 5 hodín týždenne. Nájdeme 4 ľudí, ktorí chcú takisto vybudovať vedľajší príjem popri práci a majú takisto 5 hodín času na to a z týchto 4 ľudí ukážeme a pomôžeme im takisto nájsť 4. Takto máme v systéme, to isté urobíme do 3. hĺbky a každý vlastne si za ten daný mesiac registruje 4 nových členov. Takto máme v tíme 85 nových členov vrátane vás. A každý bude teda pracovať 5 hodín týždenne, čo je 85 x 5 hodín, 425 hodín. Máme takto finančný príjem za prácu 425 hodín týždenne, ale váš osobný čas, ktorý sme do toho venovali, je len 5 hodín. Takto generujeme pasívny príjem. A koľko tým teda môžeme zarobiť? Takže my sme registrovali 4 ľudí, ktorí majú záujem o vedľajší príjem. Oni urobia to isté, každý z nich registruje 4, takže máme nepriamých 16 ľudí a to isté spraví každý z nich, máme 64 ľudí na systéme v 3. hĺbky, dohromady teda 84. Ak týchto 84 členov urobí za jeden mesiac iba jednu registráciu 300 eurového štartovacieho balíka, tak ako vidíte, táto provízia pre vás za tento výkon bude 1680 eur. Ak by urobil každý z tohto člena jednu registráciu, získal zo seba jedného známeho jedenkrát za týždeň a ten by si registroval 300 eurový štartovací balík, tak môžete získať až 180 000 korún mesačne za ten daný mesiac, za túto aktivitu. Ale to sú, stále hovoríme len o tých priamých províziách. Navyše máte stále podiel z HLBS Bronze a manažer poolu a keďže urobíte 4 ľudí za ten mesiac, tak aj zo štart poolu. Ako vidíme, možnosť zarobenia je ohromná. No a ako tieto peniaze vlastne potom dostanete? Peniaze z svojej web kancelárie, ktorú máte k dispozícii, jednoducho prevediete na HLBS Mastercard, ktorá funguje ako predplatená karta. A táto karta platí na celom svete. Z tejto karty je možné uskutočniť prevod ako pri bežnom účte z vášho internet bankingu. Od pozície team lídra máme už len krok na úroveň stredného manažmentu. Na pozíciu master, čo potrebujeme? Potrebujeme 7 aktívnych priamých členov. Ako vidíme, v danom systéme máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aktívnych priamých členov. Na ktorýchkoľvek líniách musíme mať obrat 10, 10, 10, 10 bodov a na ďalších líniách máte obrat spolu 10 bodov. Navyše, aby sme tam mali, tak obrat, ktorý musíme na pozícii mastera mať, je asi 10 bodov za jeden týždeň. Týchto 10 bodov, to znamená 1 bod, je 100 eur. To znamená, že tu nám musíme mať obrat pod týmto našim človekom aspoň za 10
bodov, čiže 1000 eur. Ako master získavame prístup z ďalšieho poolu a ten je master pool. Systém vkladá 9% čistej hodnoty nákupov aktivity do master poolu a rozdelí túto sumu medzi vedúcimi na úrovni master podľa hore uvedeného rozpisu. Takže ako vidíte, do master pool spočítava body. Za mastera vo vašej prvej generácii získavate 30 bodov, napríklad aj za non-leader máme obrat 60 bodov. Takže, ale získávame body aj z druhej generácie, z druhej úrovne, z tretej, štvrtej až do hĺbky 5. úrovne. Takže sa spočítajú body 60 bodov za obrad z non-leader, máme 1, 2 mastery za prvej generácii, máme 1, 20 bodov za druhej generácii, máme 1 mastera v tretej generácii plus 10 bodov, plus 5 bodov za mastera v štvrtej generácii a plus 2,5 bodu za mastera v 5. generácii. Dohromady 157,5 bodu. A podľa týchto počtu bodov sa ako principiálne podobne ako v štart poole vypočíta obrat a provízia za vašu štruktúru. Takže sa pozrime, čo získavate teda ako z hľadiska mastera. Takže aké body získavame? Každý získava 20% z úvodného balíku priamych členov, 10% z úvodného balíku nepriamych členov, 5% z úvodného balíka členov z tretej hĺbky, ale navyše 10% z úvodného balíka člena v štruktúre, ako keď sme master. To predtým nebolo možné. Priame provízie Unilevel 20% z registrácie priamych členov, 10% z registrácie nepriamych členov, 5% z registrácie členov z tretej hĺbky. Z HLBS poolu 10%, z HLBS Bronze poolu 5% z manažer poolu a plus 5% z HLBS Master poolu. Navyše k tomu podiel z Master poolu. Od Master stredného manažmentu je ďalším kariérnym stupňom vrcholový manažment v Top Leader. Na to, aby sme sa kvalifikovali v kariérnom rebríčku na vrcholový manažment, na top lídera, potrebujeme mať zasa 7 aktívnych priamych členov. Takže bez toho, aby sme nemali aspoň 7 členov, nemôžeme kariérne ďalej rásť. Na prvé 3 pozície, čo je executive, director alebo prezident, potrebujeme na ktorýchkoľvek 5 líniách mať obrat buď 20 pre executive, 50 bodov pre direktora a 100 bodov pre prezidenta. Na ďalších líniách máte spolu obrat taktiež 20, 50 a 100 bodov. Takže musíme mať aspoň 5 aktívnych ľudí, ktorí každý vo svojej štruktúre urobí po 20 bodov a v tých ďalších líniách aspoň 20 alebo 50 pre direktora, 100 pre prezidenta. A musíme taktiež splniť týždenný obrat daných bodov. Najvyššie úrovne sú ambasador a crown ambasador. Tu už musíme mať na ktorýchkoľvek 7 líniách obrat 300 alebo až 900 bodov. Týždenný obrad je 300 alebo 900 bodov. Z top leader pozícií získavame nárok na top leader pool. Toto je ďalší pool, ktorý si firma poskytuje pre vrcholový systém. Vkladá 11% čistej hodnoty nákupov aktivity do top leader poolu a rozdelí to medzi vedúcimi na úrovni top leader vrcholového manažmentu podľa hore uvedeného rozpisu. Funguje to nasledovne. Príklad uvádza, že sme na úrovni prezident. Za túto úroveň získavame 360 bodov podľa tabulky. Ak máme v línii pod sebou ďalšieho prezidenta, tak za neho získavame 360 x 60%. Takže máme 360 x 0,6. Ak máme pod sebou člena Crown Ambassador, tak za neho nemôžeme dostať 1000 bodov, ale pretože naša úroveň je prezident, tak máme ďalších 360 x 0,6. Za pozíciu direktora máme 240 x 0,6 z prvej línie. Takto to pokračuje do druhej, tretej a štvrtej línie, akurát, že dostávame 40, 20 a 10% bodov. Vypočíta sa celkový počet bodov, a podľa toho získavame províziu z top leader poolu. Ak máme už vo svojej štruktúre a v systéme ľudí, ktorí sa takisto dostali na pozíciu top lídera, získavame možnosť na top leader honorár.
Cieľom HLBS je, aby ste ako top lídri vychovali čím viac vlastných top lídrov a za to vás odmení honorárom. Na top líder honorár máte nárok, ak ste aspoň na úrovni executive, a honorár je za non-top líder obrat vrcholového manažmentu do hĺbky 4 generácií. Ak vychovávate manažera na úrovni vyššej, ako je vaša úroveň za neho alebo za ňu, honorár nedostanete. Systém hľadá v štruktúre manažera na rovnakej alebo vyššej úrovni. Provízie top lídera. Máme všetky podobné HLBS body ako z úrovne mastera, na úrovni Unilevel je to podobné a z HLBS poolu máme podiel zo všetkých 4 úrovní HLBS poolu, čiže dohromady 25%. Máme podiel z master poolu, takisto z top leader poolu a máme nárok na top leader honorár, ak už máte v systéme. Ďalší typ provízie je boom pool. Vedenie HLBS môže vyhlásiť určité podujatia, kde sa bude odovzdávať boom pool. Týždeň pred týmto podujatím sa zverejnia podmienky získania podielu z boom poolu a obvykle sa vypláca vyššia suma, na ktorú má nárok člen so vstupenkou na toto podujatie, ktorý sa osobne musí účastniť a splní stanovené podmienky. Ako vidíte, na obrázku boom pool bol nedávno na jednom podujatí v Budapešti a získala value sa ceny v hodnote teraz 3000 a 2000 eur. Loyalty bonus je ďalší z bonusov, ktoré firma HLBS poskytuje. Táto provízia je uznanie HLBS svojim verným členom za vytrvalú prácu počas celého roka. Systém HLBS v období od 1. januára do 31. decembra každého kalendárneho roka počíta obrat každého priamého člena registrovaného v tom danom roku. Prvých 10 členov s najväčším obratom v tom roku má nárok na províziu podľa výšky naplnenia jednotlivých loyalty bonusov. Funguje to takým spôsobom. Máme 10 povedzme nádob poolov, ktoré sa postupne naplňujú. Čiže ak sa naplní prvý, ktorý je v hodnote 5000 eur a tento bude jediný naplnený za ten daný rok, tak za loyalty bonus získava jeden člen, ktorý má najväčší obrat v danom roku. Ak sa treba naplní ten loyalty bonus do výšky 105 000 eur, tak sa tieto peniaze rozdelia už medzi 5, pričom treba ten najlepší obchodník, ktorý v tomto roku urobil najväčší obrat, získava ročnú províziu 40 000 eur. A takto to rastie až do naplnenia 10 takýchto poolov. Čiže veľmi, veľmi zaujímavý systém preto, aby nás motivoval vytrvať a pracovať pre túto spoločnosť. Ďalej firma organizuje rôzne súťaže. Momentálne prebieha súťaž o luxusnú dovolenku na 2 týždne pre 2 ľudí, čiže pre vás a jedného vášho partnera alebo partnerku. A jedná sa o luxusnú dovolenku na jednej z najluxusnejších lodí, ktorá sa plaví po Karibiku. Ako vidíte, táto súťaž stále prebieha, uzatvára sa až začiatkom októbra 2017 a stále máme šancu sa tam všetci kvalifikovať. Takže máme ešte navyše možnosť získať luxusnú dovolenku zadarmo od firmy HLBS. Takže videli sme, aký systém poskytuje HLBS. No a tento systém si všimli aj v Ázii a minulý rok na ázijskom veletrhu sieťových podnikateľov sme získali cenu za najinovatívnejší kompenzačný plán. Bolo to v Manile v Singapuru. Táto cena je o to vzácnejšia, pretože sieťový marketing v Ázii je veľmi populárny a je jeden z najviac rozšírených na celom svete. HLBS je inovatívna spoločnosť s dôrazom na kvalitu produktov, ktoré potrebuje každý človek, aby mohol zdravo, pokojne a dlho žiť. Umožňuje podnikanie v 202 krajinách na celom svete pri minimálnej vstupnej investícii, ktorá je celá na nákup produktov podľa vášho výberu.
Poskytuje najinovatívnejší, najunikátnejší a revolučný kompenzačný plán. Môžete doživotne každý pondelok dostávať provízie z HLBS Master alebo Top Leader poolov. Staráme sa o svoje zdravie a zdravie iných a tak dosiahnete finančnú slobodu a stanete sa páni svojho času. Keby ste boli v tom, čím sa momentálne živíte, najlepší na svete, robili by ste to ďalších 20 rokov, budete schopní žiť váš vysnívaný životný štýl, dosiahnete na to, o čom snívate, myslíte, že sa váš život zmení, ak budete ďalej robiť, čo robíte? Poväčšina z nás asi nie. A predsa sme v práci 8 až 12 hodín denne a s vedomím, že na konci tunela nie je svetlo. Predstavte si svoj život za 24 až 36 mesiacov, keď si teraz popri práci začnete budovať svoj biznis. Máte masívny tím ľudí, ktorý generuje pasívne príjmy aj zatiaľ, čo vy spíte. Máte splatené všetky dlhy, máte dostatok času pre seba, svoju rodinu a čas byť s deťmi. Vrátite sa z mesačnej dovolenky snov a na účet vám príde provízia, ako by ste boli v práci. Žijete svoj život podľa svojich predstav. HLBS poskytuje cestu k duševnému kľudu, k zdraviu, k ľuďom, ktorí majú rovnaké ciele, k zmyslu plnej práci a k finančnej slobode. A to predsa všetci chceme a všetci to potrebujeme. Pripojte sa a zrealizujme víziu vášho života podľa vašich predstav. Pomôžeme vám, máme na to postup a systém, ktorý funguje. Život s nami je dobrý. HLBS. Ak vás zaujíma podrobnejšia prezentácia produktov prírodných zložiek, pozrite si moje ďalšie videá, kliknite na link vpravo hore alebo dole pod videom. Ďakujem vám za pozornosť.